Zrušili vám daňový bonus. Berú dôchodcom rodičovský dôchodok. Ceny stúpajú, 23% daň. Najdrahšie potraviny. Drahé energie, drahé bývanie. Ako máme vyžiť my, tí najchudobnejší? Ako Fico? Peniaze, na ktoré nám tu posiela Európska únia na tých najchudobnejších, musia ísť na tých najchudobnejších. Musia. Aj preto sme urobili toto podujatie, tento protest, aby si nás tí hore všimli. 750 rokov to žijeme spolu, Slováci a Rómovia. A nikto nemá právo hovoriť, ani Rómovia, ani Slováci, že Slovensko patrí im. Slovensko nám patrí spoločne. Je to naša krajina a spolu by sme tu mali byť šťastní. Spolu by sme si mali vážiť jedni druhých. 14 rokov tu Fico vládne. A za tých 14 rokov, ako tieto 4 nevinné deti uhoreli vo Veľkom Šariši, uhoreli desiatky nevinných detí po Slovensku len preto, lebo sa narodili v osadách. Žiadne z tých detí si nevybralo ten osud narodiť sa do absolútnej chudoby, kde nikdy ani nemalo svoju vlastnú posteľ, kde nemalo svoj písací stolík, kde mama nemala knižky, z ktorých mu mohla čítať rozprávky. Na Slovensku na politiku Roberta Fica doplácajú desiatky a stovky Rómov, desiatky uhoretých detí v osadách, ale v tej istej chvíli Robert Fico umožňuje svojim ľuďom, aby mali desiatky miliónových víl na chorvátskom a francúzskom pobreží. Žiadne dieťa si nezaslúži žiť v blate a v chatrči. Absolútne je nemožné, absurdné, že v Európe v 21. storočí žijú takto ľudia. Na Slovensku prúdi obrovské množstvo peňazí z európskych fondov. A je na otázka, alebo je čas povedať, kde sú tie peniaze. Čo si s nimi urobil Fico? Prečo nám stále kradneš to, čo patrí rómskym deťom? Žiaden Róm neukradol toľko, ako tí bieli, ktorí sú tam hore, ktorí vám vládnu, ako ten Fico. Oni veľmi radi ukazujú na Rómov, že Rómovia sú problém, že Rómovia kdesi niečo ukradli a nejaké drevo z lesa. Ale to, že oni kradnú milióny, desiatky miliónov a miliardy, tak to už nikto nepovie. Na to už neukážu. Že oni chodia v drahých oblekoch za desiatky tisíc eur a kradnú milióny. A kradnú to tým najchudobnejším, ktorých sa potom radi vysmievajú a na ktorých veľmi radi ukazujú prstom. Nemôže sa niekto rochniť z zlatej vani a niekto v osade piť z kaluže. To tak nemôže byť. Neháčte nás do jedného vreca, neháčte nás všetkých do jednej kopy. Lebo medzi nami je veľa slušných Rómov, medzi nami je veľa Rómov, ktorí majú vzdelanie, ktorí pracujú, ktorí túžia po zmene. Treba vyriešiť našu chudobu. Treba vyriešiť to, že sa potrebujeme vzdelávať, potrebujeme pracovať a potrebujeme byť zaradení do pracovného trhu. A ja hovorím, my Rómovia nechceme nič zadarmo. My chceme príležitosť.